Zdravím vás Miko z kanálu GTA Play Studio a dneska som tu s Whitym. Nazdar. A sme tu pri ďalšej časti zo sérii GTA Salon. Ale dneska tu nie som s Dartem, ale s Whitym, lebo Dart teraz nemohol, tak som urobil výnimku a som tu s Whitym. Konečne už som aj on na videu. Dobre, dneska sníme byť tu nejaký lowrider. Proste ja mám auto Virgo a tvoje Whity, neviem už ani ako sa volá. Jmenuje se Deklasem něco. Jo, dobre. Prostě mu budem říkat Desert Eagle jako CSK, hej. Jo, super. Ok, my to začali tuniť a počas tunenia vám bude aj Whitey rozprávať o tom aute proste nejaké veci a ak sa to oplatí kúpiť alebo nie a takéto veci. Takže môžeš začať Whitey. No, já bych řekl, že to moje auto, který teďka tuním, tak se 100% vyplatí koupit, protože za prvý je levný, má hezký tuning, jak pak vypadá vlastně ve finální podobě a vlastně, co celý se mi na tom hrozně líbí, tak je vlastně ten styl toho auta, že prostě konečně to není jenom takový ty prostě, jak známe ty starý prostě auta, ale konečně tam ještě nějaká taková super dodávka, za což jsem teda hrozně rád, že to konečně někdo takhle aspoň udělal. A jinak se o tom na autu říct, já ho 100% doporučuju, protože pro mě je to asi jeden z nejhezčích lowriderů, protože potom, až bude vlastně finálně vytuněnej, tak vypadá teda příšerně hezky. Můžeš něco říct o tom tvým, jestli chceš. Tak omlám tiež, že proste je to také klasické auto, také proste akoby mafiánske vypadá troška. Aj, no nie je najlacnejšie už proste ani ten upgrade, keď ste mohli vidieť, že skoro 800 000 a cena tohto auto je 120 000, tak nejako, neviem presne. Dá sa to kúpiť v Bennyho obchode sa mi zdá, hej, veď lowrider v Bennyho. Víš, čo som tu urobil? No ja neviem, čo by som ešte o tomto aute tak povedal. Máš ešte aj ty niečo, Whitey, niečo dobré povedať? Ty auta jsou hrozně super a mám je rád a vůbec jsem nebudu nucený k tomu točit tohle video. Nájdám si srandu. Jo. Kámo, ale až vidíš to auto, ježíš, to je hrozně psycho. Jo. Už ne, to je hrozný. Tento salon bude taký troška iný ako boli, ale všade keď som točil salon, tak keď som tunil, tak tam proste hrala hudba, ale teraz je taká výnimka, kde sa môžeme rozprávať. Teď si budeme povídat. Jo, takto sa budeme rozprávať a uvidíme, ako to všetko dopadne. Takže tieto autá, keď sú vytunené, sú veľmi pekné. Tú dodávku mám, už aj ja. Dodávku mám, ale chcel som dneska nejaké iné auto, tak som zobral lowrider, Virgo a je tu. Ale dneska je tu vzácny host Whitey, lebo asi prvýkrát je s nami na videu. O to víckrát, ale... No ale na YouTube, ktorý... Předtím se... myslím, že jo. Ale tak stejně se byl spoluzakladatel tohohle kanálu, takže... Jo. Jsem tu právem. A ešte máme tu takových 4 členov, neviem, to som ešte nikdy nerozoberal takto ako je dve náš kanál, proste chalan kanál. No proste sme tu 4, ja, Whitey, Dart a Peter, ale Peter nejako nenatáča s nami, som dlho s ním ani nevolal, neviem čo ho stalo, ale dúfam, že už aj s ním budem mať konečne nejaké videjko, však Whitey. Aj Whitey. Počkej, ty už máš vytunené auto? Teď jsem usvětel. Jo, super. A hraju si s neonama. Ježíš, to je hrozný auto, ty ve. Ale hrozně dobře se tuní. Ale to auto je veľmi pekné, keď hore môžeš mať takú peknú strechu na tom. To je strašne pekné. Já jsem se už ani nedostal k tomu. Jo. Teď jsem u toho library. Teraz si dávam... A já si prosím, jaký na to dám library, akorát to musím najít. Jo. Jo, to je ono. Nejaké dobré farby na toto. Dáme tam lepky. Davy Jones. Jo, takto. Nejako dobre si to snažím vytuniť.
Colors. Dobre, to môže aj zostať. Máme licenci dozadu. Tak. Já to za chvíli... Respray. Já potřebuji secondary color jenom změnit. Na matnou. Matnu A chceš? chci tam, já chci mít takový zelený, víš, takže. Jo. Ja neviem, ešte nejaké On kolesa si musím chce vybrať, ale všechno. na toto auto je ťažké si dať vybrať, nejaké dobré kolesá proste. Trim color, jo, to necháme. Ja aj tieto kolesa nemám rád, Střech. keď vyberám. Tak už viem, A dám to je hrozně hustý. Lowriders. A tieto, to sú moje také obľúbené. Ale jo, dám to tam. Jo, Transmission. Race. tak. Já jsem ani jako nikdy nepochopil, k čemu jsou ty transmission. Jo. Ja už za chvíli to mám vytunené, ako si na tom? To už taky skoro mám, já tady jenom ještě udělám vírus. Ja už som vonka, takže ja idem skúsiť práve teda toto autíčko. Tak, ty koko, s týmto autom sa už ako dobre jazdí. No tak, toto auto odporúčujem každému. Je troška drahšie, môžeme si aj ukázať. Pozriem presne aj tú cenu aspoň, lebo... Počkaj, toto. Aha, 165 000, no. Stojí, jo. Jo, toľko To je stojí. docela dost. Upgrade je skoro 800 000 sa mi tak zdá. Ale musíte aj vy uznať ľudia, že toto auto, ty kokos, strašne dobre vyzerá. Takéto, keby som aj ja mal v reáli, také by som bol. Tak by se mi všichni smáli. Ne. No na tej tvojej dodávke možno, hej. Přesně tak. Ale aj ty máš isto dobré dodávky. Ještě tady tomu dám tohle. Potom pod komentár nám nezabudnite aj napísať, že koho auto Ja už to mám taky. ďalšie, alebo napísať aj, že aké auto by ste chceli, to by som bol strašne rád. No poďte si. Poď sem. Ty kokos. Ja mám podobné auto, takéto isté, len mám akože no, ja mám modro... Mně se na to auto hrozně hodí hrozně ta zelená, tohle auto. Tak počkaj, otočím sa ku tebe. Ja mám takéto isté auto, len modro biele, asi, modro červené, neviem, jedno z toho. Poď vystup. Pekné auto. To se... Taky si myslím. No jo. Mě taky napadlo, akorát, že já jsem to auto rozflákal, tak počkej. Já trošičku posunu. Jo. Co to dělá? Troška pomalý. Takhle. Jsou velká sranda. Kdyby jsem ti utrhl ty dveře. Jo no. Dobre. Ja si tu môžem ukázať, že proste mám takýto motor pekný. Vnúka mám také akoby gepardové škvrnky. Zadu mám dobré basy proste, dobré všetko, kolesa super. Ukáž mi tvoje. Tu máš tu troška viac tých reprákov, lebo to je taká music dodávka, ktoré by som sa aj dal večer. No poď, ukáž. Už to máš? Počkej, nastavuju. Jo. No, som sa dočkal. Wow, dnuka tu máš, aké luxusné tie repráky, tie megatable, dobre, ty dobre. A vzadu ešte lepšie, ty kokos. Víte super, můžeš sedět i vzadu. Myslím. Jo. Jo, kámo, čo? Jo, to sa dá. Tohle je hrozně psycho auto, ale... To je, ale mně se tohle auto hrozně líbí. Tak toto auto je super, takže potom nám môžete podsadnúť, ukončíme to asi dnuka, tak to vidím. Jo, čekej, tak já zase tomu vypnu to. Jo. By ti nebyla zima? Dobre, tak čo, ideme ukončiť videjko? Můžem. Dobre. To ukončím takto pri dodávke, tak tvojej. No, takto aspoň. Dobre. Idem hore ku tebe a super. Dobre, takže ak sa vám toto video páčilo,
tak môžete zanechať like. Ak sa vám páči naša tvorba môžete dať aj odber a my sa vidíme u ďalšieho videjka, takže čaute. Ahoj.